Physistyle, český influencer, ktorý má cez viac ako 1 milión odberateľov. Celým menom sa volá Filip Zima. Natáča na YouTube už docela dlho, ale cez to začal nejaké prešlapy, ktoré urobil a neskôr si ich vymenujeme. V prvej Fizikru bol Fizi, Kája, Vítek a Zdenda. Robili spolu videá asi tak cez rok alebo 2. A docela ich to bavilo. No do tej doby, kedy sa im tá banda rozpadla. Bolo to už pred nejakými rokmi. Banda číslo 2. Tvorila ju Kája. Mne sa zdá, že sa pridal tento Domča, Vítek, ten tam už bol. Zdenda tam bol a Humi tam ešte nebol. A toho máme všetci radi. Ahoj, ja teraz striham toto video a zabudol som povedať, že to bola challenge s tým ktorým, čo som povedal, alebo ešte poviem v tomto videu. A nebol to prank, prepáčte za chybu, viackrát sa to nestane a užívajte ďalej video. Jak som predtým povedal, on robil vlogy, skeče a pranky. A jeden prank mal aj starým, ale nebudem ukazovať záber, lebo by som dostal žltý dolár. A ďalšie, čo by som chcel spomenúť, robil občas aj nejaké extrémnejšie veci. Napríklad rozbíjal kamarátom veci a potom im dával nové a podľa mňa sa vyžíval z toho, jak videl ich utrpenie a plač v ich očiach, keď to zistili. Ale dali im niečo nové, dali im novšie veci, drahšie veci, takže podľa mňa boli trošku spokojní, len tie dáta v tých mobiloch museli mrzieť. On v tých rokoch však urobil aj pesničku menom Planeta Zombie a docela bola dobrá. Až na tú dobu, keď prišiel ten hejt. Ne, robím si srandu, každý to mal rád. A potom prišla druhá pesnička, myslím, že sa volala UFO. Nejak podobne, bolo to niečo s UFom. Tretia pesnička bola o klaunoch a štvrtá pesnička bola taká detská pesnička s Borisem. No, musíte si to popočúvať. Dám vám sem asi do karty hore tie videá, možno, uvidíme. No, jak robil tie prešlapy? Tak prvý prešlap bolo tedy, keď dal challenge Káje, sa mi zdá, že má vypiť zubnú, no proste tú zubnú, nie, ústnu vodu, presne tak. No, a ona ju vypila, ale nevedela o tom, že v tom bol alkohol. No, je tam mierne množstvo alkoholu aj v tom normálnom, aj v paste, ale v tomto bol pridaný alkohol. Neviem, že či to video teraz už nájdete, ale kamarát mi, ktorý písal tento text tohoto videa, mi to povedal, že to pozná. Druhý prešlap si nepamätám a ten vám o chvíľku poviem. Fúha, toto video už má rapidné asi 3 minúty. Dáme si to do časti 2, tieto prešlapy a dáme si zaujímavé veci do časti 2. Tak, majte sa teraz pekne a ďakujem môjmu kamarátovi, čo mi napísal text k tomuto videu. A všetci sa majte pekne a uvidíme sa v ďalšej časti, takže čau.